Tak toto je len jeden z mnohých mailov, alebo listov, alebo SMS-iek, telefonátov za ostatné obdobie, ktoré dostávam. Treba povedať, že sme to vlastne spôsobili my, práve tento výpadok tohoto nášho webu. A po druhé, že to teda vôbec nesúvisí s prechodom na HD vysielanie. Je to len teda zhoda náhod, že práve v tom období, keď sme prešli teda na vysielanie vo vysokom rozlíšení, tak pár týždňov potom sme začali mať problém s našim webom, alebo teda s portálom, teda stránkou, internetovou stránkou pre laickú verejnosť našej televízie, a mnohí teda to aj zaregistrovali rôznymi hláseniami, teda keď sa pripojili na našu stránku, že dostávali rôzne tabuľky a podobne od svojich antivírusových programov, pretože naša stránka práve bola napadnutá zvonku. Nechcem povedať, že vírusom, pretože to nie je teda to pravé slovo, ale bola napadnutá, nebol to nebezpečný nejaký kód pre tých užívateľov, bolo to len teda niečo zaťažujúce pre ich počítač v tej chvíli, keď sa napojili na našu stránku, ale každopádne teda sme sa museli obrátiť na odborníkov, IT odborníkov v tejto oblasti, a teda zistili sme, že keďže tá naša stránka, no, budúci rok by mala už 10 rokov odtedy, ako sme ju spustili, aj keď teda bola ona obmienaná, ale len teda vizuálne navonok, tak jednoducho štruktúrálne, teda v tej svojej podstate, v tých základoch je veľmi zastaralá a teda aj veľmi na dnešnú dobu zraniteľná, čo sa teda aj prejavilo. No a teda padlo rozhodnutie, že s touto stránkou sa už ako takou nedá robiť veľa, teda čo sa týka samozrejme aj do bezpečnosti, hlavne teda do bezpečnosti, a že teda je potrebné túto stránku úplne celú preprogramovať, vymeniť za modernejšiu stránku. No a samozrejme tie informácie, keďže máme, a tá stránka, ten web, ten portál náš patrí medzi tie už väčšie stránky, to nie je len nejaká obyčajná stránka nejakej firmy s pár teda kliknutiami, ale sú tam tisíce článkov a videí, takže ona patrí medzi tie obrovské stránky na dnešnú dobu. Takže samozrejme to, tá nová stránka, ktorá sa bude musieť naprogramovať, a následne preklopenie tých všetkých údajov do tej novej stránky, niečo potrvá, a teraz rozprávam o niekoľkých mesiacoch, teda, a ja dúfam, že sa to teda podarí toto ešte tento rok. Takže aspoň zatiaľ také malé opatrenie je a bolo práve vypnutie našej stránky, tohto portálu, na vonok, teda voči svetu. To znamená, pretože práve zo sveta, teda nie zo Slovenska, ale práve zo zahraničia prišli tieto útoky na našu stránku. A samozrejme je a bola veľká pravdepodobnosť, že by sa to opakovalo a zopakovalo. Čiže dočasne, zatiaľ, kým nebude nová stránka, je táto, ten náš portál navonok vypnutý, myslím navonok svetu. Teda dá sa zatiaľ pristupovať na túto stránku na Slovensku a v Čechách. Hej, ešte raz zdôrazňujem, že je to len dočasne. To znamená, ako náhle my po pár mesiacoch spustíme nový portál, novú stránku, tak samozrejme opätovne späť bude možné na ňu pristupovať aj z akejkoľvek krajiny. Zároveň no, všetko dobré, ako všetko zlé je na niečo dobré, ako vidíme, teda, že nás to nútilo posunúť sa ďalej. Zároveň ja práve podľa takýchto reakcií vidím, koľko máme užívateľov tej stránky, alebo môžem povedať divákov, teda aj v zahraničí. Je to, no, nechcem povedať, že z celého sveta, ale samozrejme od Kanady, Ameriky, Spojeného kráľovstva, teda Veľkej Británie, no a samozrejme okolitých krajín, ako je Rakúsko a podobne. Máme tam, väčšinou sú to teda rodáci, čo tam pracujú, alebo študujú, alebo dlhodobo bývajú, alebo sa tam oženili, vydali a podobne. A samozrejme nás sledujú, svoj domov v tomto prípade, čo sa deje, sledujú aj zo zahraničia, a samozrejme my sme veľmi radi, že máme
aj takýchto divákov. Ja zatiaľ teda môžem im počas tých pár mesiacov, kým to nebude fungovať na vonok voči svetu táto stránka, tento portál, tak im môžem poradiť. Sice to nie je 100% nahrážka toho, čo je a bolo a bude, samozrejme, ale máme zriadený aj náš YouTube-ácky kanál, teda televízia Panorama má aj na YouTube nejaké tie videá, teda sú to vlastne všetky naše videá, teda všetky naše spravodajstva, publicistiky a podobne. Je to teda len časť toho vysielania a časť toho, čo ste boli zvyknutí na našom portáli, ale je to aspoň dočasné riešenie toho, čo aspoň zatiaľ, teda pokiaľ nebude spustená tá nová stránka. No a plus ešte samozrejme máme takisto Facebook, na ktorom náš facebookové konto, ktoré takisto môžete navštevovať. Aj tam sú nejaké teda umiestňované nejaké si tie videá a články a podobne. No, chcem povedať, že ešte pri tejto príležitosti následne, keď bude spustený ten portál, tak pripravujeme už pri tej príležitosti aj na tomto novom webe aj živý stream nášho vysielania, to znamená živé vysielanie priamo na našom webe, to znamená nie len archív, tak ako boli diváci alebo teda užívatelia v tomto prípade internetovi zvyknutí, teda že si z archívu pozerali jednotlivé relácie, ale priamo po jednom kliknutí sa im otvorí okno s týmto takýmto živým vysielaním 24 hodín denne, teda kdekoľvek na svete si budú môcť cez internet pozerať naše živé vysielanie, teda vysielanie našej televízie. Aj keď samozrejme to nebude v takej kvalite, bude to teda len v internetovej kvalite. No a ešte je druhá možnosť, mám to ako spätnú väzbu a každý rok to mám ako spätnú väzbu, pretože viac menej tí ľudia, diváci sú prekvapení a hovoria mi to s prekvapením, keď sa napríklad vracajú z dovoleniek a podobne zo zahraničia, že sledovali našu televíziu v zahraničí pár tisíc kilometrov od domova, sledovali v hoteli na izbe. Tento minulý rok teda tiež jeden takýto Žarnovičan sa vrátil z dlhodobého pobytu z New Yorku, kde tam si kúpil set-top box od káblovej spoločnosti Antique Telecom, cez ktorú a teda aj ktorú my vysielame. No a priamo v New Yorku sledoval na izbe, teda na televízore vysielanie zo Žarnovice, teda našu televíziu. Čiže aj toto je jedno z mnohých riešení, teda aspoň zatiaľ, kým nebude teda spojaznený ten web, a ja dúfam, že sa to udeje čo najrýchlejšie a dúfam, že to bude ešte tento rok.